Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim, ďalší diel série, kde sa učím po turecky na stránke Duolingo. Som v kapitole Povolanie. Spisovateľ píše knihy. Nejaký? Píš. Spisovateľ. Jazar. Knihy. Čítam. Píše. Jazar. Spisovateľ. A píše rovnaké slovo. Ben başkan. Som prezident. Autor knihy je cestoviny. Knihy autor, genitív, kitabın, privlastňovacia koncovka, yazarı, cestoviny, makarna, je, yer, eski personel, starý personál, starí zamestnanci. Policajti sú naši muži. Polisler, Bizim, Adam Larimis. Ben polis değilim. Nie som policajt. Koncovka sa pridáva k tomu slovíčku nie. Koncovka. Çok mühendis var. Je veľa inžinierov. Yazarın kedisi. Mačka spisovateľa. Genitívna koncovka in a privlastňovacia koncovka si. Duo bir başka. Duo je prezident. Müdür hasta. My to sme mali pred chvíľou, riaditeľ.